Tak, priatelia, máme voľby za dverami a počúvame z každej jednej strany sľuby. Či už o nájomných bytoch, alebo o pomoci dôchodcom, alebo o pomoci rodinám. Teraz sa sám seba pýtam niekedy a nerozumiem tomu, že čo robili za tie uplynulé roky. Prečo na Slovensku sa žije čoraz viac ťažšie? Prečo na Slovensku sa nemôžu mať dôchodci, tak ako sa majú v Nemecku, v Rakúsku a podobných iných krajinách? Prečo sa rodiny s deťmi nemôžu mať tak, ako v Rakúsku, Nemecku a podobných krajinách? Prečo štát v tých najťažších časoch sa nevie postarať o svojich občanov? Tak teraz si tu kladiem jednu otázku. Či to je v poriadku? Či je to možné? A či sa to vlastne dá toto všetko prehliadať? A tu si musíme všetci teraz povedať a zvážiť, že o čo tu vlastne v týchto voľbách ide. Ide o nás všetkých. Ide o našu krajinu. O naše krásne Slovensko. A preto v týchto voľbách musíme dať priestor aj možno už iným politickým subjektom, ktoré tam doteraz neboli a majú čistý štít. A preto si myslím, že spoločne občania Slovenska, strana SOS, spraví všetko preto, aby na Slovensku zavládol pokoj, stabilita a prosperita pre každého jedného občana. Aby dôchodci si mohli dovoliť ísť niekde do Tatier alebo niekde k moru na dovolenku. Aby rodiny s deťmi mali svoje stabilné domovy. Aby každý občan pocitil, že štát tu je pre občanov. Nie, že občan je ten, ktorý tento štát musí živiť. Poďme voliť s rozumom a srdcom. A pozerajme sa na to, čo tu bolo doteraz, čo tu bolo v minulosti a nesprávame tie isté chyby. Bojujme za Slovensko a budujme krajinu, ktorá bude prosperujúca a stabilná pre každého občana na Slovensku. Spoločne občania Slovenska, strana SOS, je garantom toho, že na Slovensku zavládne pokoj, stabilita a prosperita pre každého jedného občana.